Milí lovci zážitkov, práve sa nachádzame v meste Santa Barbara, ktoré v roku 1925 postihlo veľké zemetrasenie a väčšina mesta bola zničená. Následne sa rozhodli prestavať mesto do španielského štýlu, čiže je to španielská architektúra a naši klienti si na tomto mieste môžu vychutnať trochu pokoja, dobré kalifornské víno alebo čerstvú kávu. Na našej návšteve Santa Barbary začíname pri budove súdu. Budova bola samozrejme postavená v španielskom koloniálnom štýle a jej záhrada je rovnako ikonická ako samotná budova. Výhliadka z veže ponúka skvelý výhľad na mesto a okolie. Návštevníci si však môžu pozrieť aj nádherný interiér, vrátane hlavného súdu s dreveným stropom. Toto miesto je veľmi obľúbené aj pre svadobné obrady a nám sa bežne podarí na nejakú natrafiť. Na prehliadke mestom nevynecháme ani pasáž La Arcada, ktorá je zdobená množstvom sôch i terakotovými dlaždicami. Vždy sa zastavíme pri korytnačej fontáne, ktorá uličke pridáva na šarme.